Vedeli ste, že štátny úradník v Číne, vysoko postavený, keď urobí korupčný škandál, alebo len sa o ňom píše, alebo len podozrenie je o ňom, že je súčasťou korupcií, je rovno prepustený z jeho funkcií. Ani sa nečudujme, že štáty ako Rusko, Čína alebo India napredujú takým štýlom, ako napredujú. A ani sa nečudujme, že Európa alebo USA takýmto štýlom ide dozadu. Oni svoju krajinu aspoň majú radi a urobia všetko preto, aby ich krajina bola veľmoc svetová a aby prekvitala. U nás v Európe a v Amerike naši lídri, ľudia, ktorí sú blízki vláde a multimilionári, bohatí ľudia, sa zaoberajú len nad tým, aby svoj majetok zvyšovali. A vôbec neriešia, aby ich štát, kde sa narodili, kde po prípade žijú ich deti alebo vnúčatá, aby do budúcna prekvital. Vysvetlite mi, prečo v Číne alebo v Rusku, keď niekto zjavne koná proti štátu, je okamžite zobraný na zodpovednosť a u nás jeden deň o tom sa píšu v novinách alebo na internete a druhý deň už je to zabudnutá vec.